Cena elektriny na trhoch stúpa. A pán Jahnátek, takisto prostredníctvom médií, ľuďom odkazuje, že porastú aj ich koncové ceny, teda ich účty za elektrinu. Dovolím si ho zacitovať, kedy pre médiá ľuďom, alebo cez médiá ľuďom odkázal, že štát zarobí a bežný občan zaplatí. Toto však nie je tak celkom pravda, pretože samotná komodita, samotná dodávka elektriny, ktorá dnes na tom trhu stúpa, tvorí z tej koncovej ceny elektriny, ktorú ľudia platia vo faktúrach, iba 32%. Všetko ostatné, okrem odvodu do Národného jadrového fondu, je v kompetencii práve regulačného úradu, ktorému pán Jahnátek šéfuje. Takže mali sme tu dlhé obdobie poklesu cien energií na trhoch, ktoré ale Robert Fico prostredníctvom Úradu pre reguláciu sieťových odvetví a ministerstva hospodárstva využil práve na to, aby tie koncové ceny dorovnával. To znamená, ako sa neskôr chválil na plagátoch, držal ich stabilné. Ja tvrdím, že tie ceny neboli stabilné, ale iba stabilne vysoké. Dnes máme obdobie, kedy nám táto časť, dodávka, cena elektriny na trhu začína stúpať a my už nemáme čo dorovnávať. Ale keď už nemáme čo dorovnávať, tak by sme nemali ani zvyšovať. Paradoxne, pán Jahnátek sa rozhodol koncom augusta predsa len jednu zložku z tejto ceny zvýšiť. Konkrétne zvýšil to, čo platíme za elektrinu vyrobenú z domáceho uhlia. Už dnes za túto elektrinu platíme 98 miliónov eur. My všetci v cenách elektriny. A on túto cenu ešte navýšil o ďalších 18 miliónov eur. Za týchto 18 miliónov eur by všetky domácnosti v okrese Prievidza, kde sa elektrárne Nováky nachádza, mohli mať elektrinu celý rok zadarmo. Odôvodňuje to zvýšením cien emisí. Ale toto je v rozpore s jeho vlastnou vyhláškou, ktorá hovorí veľmi jasne o tom, aká má byť cena emisí, ktoré vstupujú do tej ceny elektriny vyrobenej z domáceho uhlia. Ja sa teda pýtam, môže byť za tým aj niečo iné? Napríklad zvýšenie ceny samotného uhlia. Pretože je verejným tajomstvom, že v Novákoch nestíhajú to vyťažené uhlie spáliť a teda riešením by teoreticky mohlo byť práve zvýšenie tej jednotkovej ceny. Keďže nevieme, čo reálne za tým je a potrebujeme ľudí ochrániť od takýchto nesystémových a nekompetentných rozhodnutí, podávame podnet na podanie protestu prokurátora. Toto je dnes posledná inštancia, ktorá môže Slovákov rozhodnúť od tohto škandalózneho rozhodnutia Úradu pre reguláciu sieťových odvetví. Pre nekompetentnosť politických nominantov jednoducho nemôže trpieť celý národ.